Na Žiarskom futbalovom štadióne usporiadalo Centrum voľného času okresné kolo postupovej súťaže základných škôl v atletike. Na podujatí sa predstavilo 10 škôl okresu Žiar nad Hronom. Súťažia v 6 disciplínach plus štafeta. Zo 6 disciplín sú tu bežecké disciplíny, 60 metrov beh, 300 metrov beh, 800 a 1000 metrov beh, gula, kriketka a diaľka. A koľko tu máte približne deti a je to postupová súťaž? Koľký z disciplín postupujú ďalej? Máme tu približne 150 detí z rôznych škôl. Postupujú víťazné družstva chlapcov a dievčat a postupujú aj víťazní jednotlivci v každej kategórii. V dievčenskej kategórii sa víťazom okresného kola stala Žiarska 4. základná škola, a ktorej družstvo postúpilo ako celok do krajského finále. Spolu s dievčatami zo štvorky si postup ako jednotlivci vybojovali aj Nikola Šušková, Lenka Fekiačová a Zuzana Krajčíková. Medzi chlapcami si víťazstvo a postup do krajského finále vysúťažila základná škola Hliník nad Hronom. Z jednotlivcov sa navyše do krajského finále kvalifikovali aj Vladimír Šimko, Jakub Pročka, Samuel Čaba a bežecká štafeta 4. základnej školy. Spomenutí víťazi okresného kola sa predstavili na krajských pretekoch v Banskej Bystrici v útorok 3. júna. Celoslovenské finále atletických disciplín základných škôl sa uskutoční 19. júna v Trnave.